Idete do školy? Áno. Chodíš do školy? Chodím do školy. Chodíš do škôlky? Áno, tento rok už pôjdem do školy. Chodíš do školy? Áno. Ty? Áno. Chodíš do školy? Nie. Áno. Predmet máš najradšej? Angličtiny. Tento. Aký predmet máte rada? Telesnú. Aký je tvoj obľúbený predmet? Biológia. Aký predmet máš najradšej? Asi výtvarno. Aký predmet máš najradšej? No, matematiku. Aký máš rád najradšej predmet? Matematiku. Aký máš najradšej predmet? Najradšej mám matematiku. Máš nejaký predmet, ktorý by si doplnila? Ani nie. Stačí mi to. Už je to na mňa moc. Aký predmet by si doplnila? Nič. Nič? Dobre. Aký predmet by si doplnil? Tak doplnil by som výučbu o dinosauroch. Aký by si doplnil? Žiadny asi. Aký predmet by si doplnil? Slovenčinu. Na čo sa najviac v škole tešíš? Na obed, na koniec a na piatok. A v škôlke sa na čo najviac tešíš? Na pondelok a na piatok. Najradšej robíš? Tak chceš školu. Futbal. Na čo sa tešíš? Ja sa teším na prestávky. Čo najradšej robí váš? Silo. Slovenský jazyk? Na prestávky tiež. V dnešnej ankete sme sa dozvedeli, že veľa žiakov nechce pridať žiadny nový predmet. V dnešnej ankete sme sa dozvedeli, že žiaci nemajú školu v obľúbe. V dnešnej ankete sme zistili, že väčšina žiakov chodí do školy, ale nájdu sa aj výnimky.